Čus, čaute, vo samena, tak ďalej, vítam vás u tohto videa. Dneska si zahráme hru, ktorá sa volá Real or Fake, čiže či je to práve, či nepravé, či je to z Photoshopu, či nie. A nejdem to zdržovať, idem rovno na to. Ty beďo, to je strašne malé, VTH. No, môže to byť ako... Podľa mňa je to pravda. Hej, je to pravda. Easy. Čo je na tomto také falošné? Ibaže toto sú rohy. A tie dvih nemajú. Tak toto je ťažké, A, skúsime fake, len tak random. A, mal som pravdu. Dobre, toto bude... Toto je práve, prečo by to niektoré sphotoshopoval, že to sa ani nič nedá. No a tu je tá chvíľa, kedy som úplne že v ríci. Podľa mňa toto bude pravé. Nie, tak... To je strašne ťažké, ty koko. OK, po dlhom rozmýšľaní som sa rozhodol, že to bude reál. I keď tieto sa mi nezdajú, ale dáme, že reál. A mal som... No paráda. To má moc veľký rýd, nie? Takže to bude fake. Nie, to bolo v rybe? No toto by bolo možno, lebo som videl zo pár takýchto, čo lietali hociade a myslím si, že to je reál. Nie? Škoda. Prečo by to niekto robil zle? To je easy peasy. No a tunák sa musíme zabrať na úplne také maličké vecičky. Ale pávy to zvyčajne... A toto tu majú pávy? A to zvyčajne robia, ale podľa mňa Photoshop tak nie. A keď už... Počkaj, teraz sme dali... Tak skúsime fake. Wrong? Jasné, tak toto je fake. Fake, jak zadarmo, keď si všimnete túto čajku, tunák. To je hnusné. Fuj, to je hnus. Bože, chudia. Toto je fake určite, lebo táto polka je psa normálneho a táto druhá je druhého druhu, takže fake. Nie? No toto je fake, tu sú nejaké praskliny a to určite nie. Bolo to len v ľuďoch. Pre pána Jano, to už taký zlý vo Photoshope nikto nemôže byť, ty kokos. Nie? Reál či fake? Tak skúsime znovu fake. No, predtým... What? Čo je na tomto z foto... A keď tá farba je trošku taká zlá. Tá farba je trošku... Musíme tu hľadať nejakú sračku. Podľa mňa je to tá farba, takže to je fake. No, mal som prav... No tak to by ma v živote napadlo. Bude reál, prečo by to niekto menil, akože. Game over? No okej, tak prečo si to nedať ešte znovu reál, že som prehral. Že som dal fake. Okej, chcem hrať znovu. Okej. Ideme si dať ešte jednu, no tak toto už vieme, že je reál. A počkaj, vlastne to je dookola to isté, však? Fake. Aspoň dáme 100%. Reál. Kamo, dúfam, že si to pamätám. Fake. Jasne. Fake. Jasné. Škoda, že je to jednorazovka, som si myslel, že to bude oné. Trošku viacej toho. A toto všetko tak istvo. Toto bolo reál, no, tu som sa pomýlil. Toto bolo fake. Toto bolo reál. Aj keď by som nikdy nepovedal, že by to bolo tak. A teraz to úplne rýchlo dávam. Úplne easy, ne? Teraz som si to ani nepremyslel. Preboha, čo bolo? Ja, reál, hej. No, winner. Prečo game over? Však tu malo byť you are win, sakra. Dobre, každopádne lúčim sa s vami a čaute.